Objavil som fascinujúci poklad. Zbierku starých máp s názvom Slovensko na starých mapách, ktoré rozprávajú príbeh našej krajiny spôsobom, aký som doteraz nepoznal. Dovoľte mi vziať vás na cestu časom, kde každý vyblednutý pergamen skrýva tajomstvá dávno zabudnutých čias. Predstavte si, že držíte v rukách mapu, ktorej sa dotýkali prsty kartografov pred stáročiami. Každá čiara, každý symbol je ako šepot z minulosti. Na týchto vzácnych listoch nie sú len geografické údaje. Sú to príbehy ľudí, ktorí kráčali po cestách Horného Uhorska, stavali svoje domovy a snívali svoje sny. Keď som prvýkrát rozložil mapu Oravskej stolice, cítil som, ako ožíva pod mojimi prstami. Jemné odtiene farieb, ktorými naši predkovia s láskou vyfarbovali každý detail. Hovoria o krajine, ktorá sa postupne menila. Tu vidíte modrú stuhu rieky, vinúcu sa údolím, tam zase zelené symboly lesov, ktoré možno už dnes neexistujú. Každá značka na mape je ako okno do minulosti. Každý názov miesta rozpráva príbeh o ľuďoch, ktorí tam žili. Tieto mapy nie sú len historické dokumenty, sú to umelecké diela, svedkovia času, ktorí nám pripomínajú, že krajina má svoju pamäť. V ich starostlivo vykreslených detailoch môžeme čítať o tom, ako naši predkovia vnímali svet okolo seba, čo považovali za dôležité zaznamenať pre budúce generácie. Niektoré z týchto máp sú také vzácne, že sme sa rozhodli reprodukovať ich v ich pôvodnej veľkosti a farbe, aby ste mohli pocítiť tú istú úctu a údiv, aký prežívali ľudia pred stáročiami. Každý odtieň, každá čiara bola starostlivo zachovaná, aby rozprávala svoj príbeh ďalej. A tam, kde naši predkovia použili len čierny atrament, aj my zostávame verní ich videniu sveta. Tieto mapy nie sú len kusy papiera. Sú to kľúče k pokladnici našej histórie. Pripomienky toho, že každá cesta, každá dedina a každý les má svoj príbeh, ktorý čaká na svoje znovu objavenie.